Občianske združenie Nádej Sclerosis Multiplex uvádza: Od Tatier k Dunaju. Cyklotúra pre ľudí a o ľuďoch s diagnózou Sclerosis Multiplex. Ešte posledná kontrola a servis bicyklov, rozhovory pre médiá, organizačné pokyny a samozrejme prítomnosť našich sprievodcov, ktorí sa starali o našu bezpečnosť počas celého týždňa. Tak a môžeme vyraziť na cestu. Prvá etapa viedla zo Štrbského plesa do Ružomberku a merala 68 kilometrov. Cyklotúra niekoľkých pacientov so sklerózou multiplex a ich priateľov i podporovateľov sa začala na Štrbskom plese. Prvý deň pod krásnou modrou oblohou, bielými končiarmi Tatier a zelenými lesmi. Pred nami sa vynula nádherná cyklocesta. Projekt vôle, vytrvalosti a radosti zo života. 7 dní pod slnečnou aj upršanou oblohou, 350 kilometrov a nevyčísliteľný objem zážitkov, priateľstva, entuziazmu a odvahy. Občas bolo treba zastaviť a pozrieť si prírodu i zblízka. Povzbudiť a sprevádzať nás prišli aj osobnosti politického a spoločenského života, ktoré si tieto chvíle s nami doslova vychutnávali. Bol čas aj na príjemné rozhovory, humor a nadväzovanie priateľstiev. Krásne počasie, veľa síl v nohách, svieže povetrie a dobrá nálada. To boli naše bonusy v prvých desiatkách kilometrov. Dolu kopcom rýchlo, hore pomalšie. Občas sme závideli tým na motorke. Občas bolo treba aj pomôcť, ale tieto výhľady stáli za to, čo poviete. Po niektorí to zvládali naozaj unikátnym spôsobom a na unikátnych bicykloch. V Ružomberku na námestí sme poprvýkrát rozložili svoje stánky a divákom sme priviezli okrem informácií aj dobrú náladu. A chvíľu šlapeš, a chvíľu nie, kam
to nie je vôbec náš štýl. Keď kolesa valia sa a slobodná je tvoja duša. Človek, keď je zdravý, si málo kedy uvedomuje, že je zdravý, ale nie všetkým ľuďom na tomto svete je to dopriaté. Jarka Valčeková, zatlieskajte jej, pretože neviem, či viete, čo to znamená také dve písmenká MS. Druhá etapa merala 62 km z Ružomberka do Žiliny. Kopce, kopce a znovu kopce. V tienistých priesmykoch a popri rieke to bolo však príjemné. Z cyklistického sedadla je slovenská príroda ešte krajšia. Krátke osvieženie a ide sa ďalej. Peťov Kostitras si občas vyžadoval údržbu. Ideš s tým preč? Ale zvládal to rovnako ako jeho jazdec výborne. Obdivovali sme ho. To bolo miesto brzdy? Do Žiliny sme dorazili ešte so slnkom nad hlavami. V cieli tejto etapy sa však zamračilo a obloha nás pozdravila prvým dažďom. Naša druhá zastávka bola tak trochu upršaná, ale aj tak veselá. Ľudia pod dážnikmi a v pršiplášťoch si nenechali ujsť náš program. Máš očičky, aj ručičky, môžeš si ty zarobiť ti na čižmičky. Aby k ním mohli chodiť rôzni opatrovníci, opatrovatelia a práve na toto je... Asi chází lidí posad, tlačí bílý kamaší, je můj pán. Tretí deň cyklotúry sa opäť vyčasilo a zo Žiliny sme smerovali do Považskej Bystrice. Táto etapa bola najkratšia, merala 33 km, ale zdá sa, že aj najveselšia.
Cyklotúru sme si všetci veľmi užívali, aj chvíle mimo cyklistického sedadla. Stihli sme aj futbal či gymnastiku. V Považskej Bystrici nás privítalo búrkové mračno a potom to začalo. Poriadny lejak. Len je rozsypaná krabica. Takéto privítanie sme teda nemali nikde. Takto krásne, ktoré sme sem došli, jak nám tlieskali, a jednak ten dážď. Zmokli sme statočne aj naše stánky a informačné letáky. Škoda. Náladu nám to však nepokazilo a o to príjemnejšie sme sa cítili pri prestretom stole. Neviem, ale ukázal mi fotku. A týmto vlastne by som skončila, už len krásny večer vám prajem. Napršalo na nás, hovorí sa, že šťastie. Bodaj by to bola pravda. To bolo tiež bravúrne pripravené, avšak boli niektoré malé, drobné nedostatky, ktoré vieme odstrániť. Život ohrozujúci kameraman. Po načerpaní nových síl sme vyrazili na 4. etapu. Tá smerovala do Trenčína. Približne 45 kilometrov sme šliapali síce pod zamračenou oblohou, ale našťastie bez dažďových kvapiek. Kopce už boli menej náročné, sily nám ešte stačili a čo bolo výborné, už sme si našli spoločné tempo a mnohých nových priateľov. Cesta ubiehala veľmi príjemne, hoci v závere už opäť pršalo. A tu je už Trenčiansky hrad.
Trenčani do dnešného dňa prešli neuveriteľných 210 kilometrov. To si zaslúži naozaj veľký potlesk. Takže dnes Trenčín, zajtra Trnava. Na námestí priamo pod jeho vežami sme sa predviedli spolu s brušnými tanečnicami. Oni neváhajú sa vystrčiť zo svojho vozidla a tlačia nás, keď my nevládzeme. Ľudia, to je niečo neskutočné. Úplne vážne, ja som neverila, že niečo také sa dá vôbec spraviť, ale oni to tak spravili. Citeľne sa ochladilo. Počasie nám síce odplašilo divákov, ale tí, čo prišli, neľutovali. O občerstvenie a prípravu našej prezentácie sa počas celej cesty starala chránená dielňa Skarabeus. Treba povedať, že výborne. Niektorí hostia si vyskúšali špeciálny oblek, ktorý simuluje stav človeka s diagnózou skleróza multiplex. Z Trenčína sme sa vydali na náš najdlhší úsek, 76-kilometrovú trasu do Trnavy. Občas zasvietilo slnko, občas sprchlo, no stále sme to výborne zvládali. Bez nehody, už i bez reptania, väčšinou s úsmevom. V nohách a bicykloch sme mali už takmer 300 kilometrov. Naše občasné poruchy na bicykloch, menšie zdravotné ťažkosti a servis každého druhu riešili obetavo a perfektne naši sprievodcovia a priatelia policajti. Vďaka nim sme hladko prechádzali cez všetky križovatky a záťažové úseky. Pod ich ochranou rukou sme sa cítili naozaj skvelo.
sucho, dážď. Vlastne sme si naň už i zvykli. Vítal nás aj v Trnave. Dobrá nálada bola však silnejšia ako zlé počasie. Prídeme do cieľa s pocitom víťazným. Poslednú etapu predstavovalo 51 km z Trnavy do Bratislavy. Nemohli sme tomu uveriť. My sme to zvládli, sme pred cieľom. Eufória, radosť a hrdosť nás poháňali vpred. S dlhou cestou pred sebou. Chvíľu šlapeš a chvíľu nie. Každý ako vlád. Mokré cesty a kaluže už nikomu nekažili náladu. Do Bratislavy sme vchádzali už v silnom lejaku, ale to všetko už neprekážalo. Zvládli sme to. Naša radosť bola väčšia ako dažďové mraky. Pozrite si ju. Máme, zadni sa
Peťo, dovol by som sa ťa spýtala, čo ťa dostalo, aby si sa rozhodol, že ideš bicyklovať s SMK-armi? Zle položená otázka. Niečo. Kto? Kto ťa dostal, aby si sa rozhodol, že ideš bicyklovať s SMK-armi? Ty s tvojim nadopovaným optimizmom? Alebo ty nadopovaná optimizmom? A neviem, tak nejak to vyplynulo samo. Samo to prišlo. Všetci ťa videli na takom obrovskom bicykli, volá sa to Kosti, teraz to bicyklovanie je to náročné, veľmi ťažké, všetci sme to videli. A prečo si sa rozhodol, že takýmto spôsobom vyjadriš podporu tým SMK-rom? Akciu, ktorú robíš, tak robí sa preto, aby prilákala ľudí, aby upozornila ľudí na niečo. Keď s vami pôjdem na normálnom bicykli, zapadnem do davu, asi to neprinesie to, čo to priniesla tá jazda na Kosti trase. Je to niečo, čo ľudí pritiahlo, upútalo. Myslím si, že to bolo cieľom tejto akcie a preto som to urobil. A naviac bavil som sa tým podstatne viac ako jazdou na normálnom bicykli. Takže urobil som to pre vás, pre seba, pre ľudí. Boli nejaké situácie, kedy si sa vážne obával, že sa môže niečo prihodiť, keď si na tom bicykli išiel? O seba nie. Nie. Ktorý okamžik bol pre teba najemotívnejší a kedy si pocítil, že to všetko, čo robíš, má zmysel? Ja si myslím, že ešte len bude. Emotívnych okamžikov bolo veľa, ale myslím si, že ešte stále nie sme v cieli a ešte si nechávam miesto na to, aby som mohol povedať, že toto bolo to naj. Ktoré mesto pre teba čo znamenalo a kde to bolo najťažšie? Neviem, mne sa to zlieva do takého jedného celku, ale najlepšia a najintenzívnejšia bola pre mňa Trnava, lebo tu milujem. A najťažšie, čo ja viem... Teraz nepamätám, ktorá to bola etapa, ale bolo to po takej tej tretej noci, kedy som málo spinkala a veľa bicyklovala, čož nejde úplne dohromady. No a to som sa chcela spýtať ako druhú otázku. To znamená, že po každom tom bicyklovaní si musela byť dosť unavená. Ako je to možné, že si dokázala ešte spievať? Moja teta Jarka Valčeková ma motivovala tak, že som sa nevzdávala ani na sekundu, aj keď som sa chcela. Takže... Boli okamžiky, kedy si vážne povedala a dosť, ďalej to už nejde? Áno, priznávam sa, bol taký jeden. Ale bolo to len preto, že som s Myškom chcela byť v aute, takže... Podarilo sa? Áno. A čo by si chcela budúci rok, čo sa týka tejto akcie? Chcela by si znova to isto pokoriť, všetky tie tvoje hranice a dokázať ešte niečo viac, alebo ti stačí to, čo si dokázala teraz? Určite sa zúčastním, toto bolo perfektné. Ja mám zážitok, teraz budem ešte dlho čerpať z tejto energie, ktorú mám, pretože stretnutie úžasných ľudí. Bicyklovačka, milujem bicyklovanie a vždy som chcela ísť na takú dlhšiu trasu a nemala som na to úplne príležitosť. Takže mne sa tu spojilo viac takých snov dokopy a neviem čo, akože určite sa zúčastním veľmi rada. Wow, bolo to super. Si tu zástupca vlastne 4 policajtov. Čo táto akcia pre teba a tvojich kolegov znamená? Táto akcia znamená, že sme sa dozvedeli o vašej chorobe, ktorú sme doteraz nepoznali. Zistili sme, že akí ste príjemní, veselí ľudia, ktorí keď chcú, dokážu niečo a prenesú sa cez problém, ktorý majú celý život a nevedia proti nemu z lekárskeho hľadiska bojovať, ale svojimi fyzickými a duševnými silami vedia ten problém znížiť a snažiť sa ho pokoriť. A ste tu s nami vlastne od úplného začiatku, čiže všetci 4 ste od tých svojich rodín celý týždeň preč.
tak ako to tie manželky, alebo tá priateľky, neviem, jak ste na tom, ako to vnímajú? Berú to ako normálnu prácu, že takto na týždeň odchádzate preč? Naše priateľky a manželky sú zvyknuté a s tým oni nemajú problém. Problém máme my, keď sme dlho od rodiny a nie sme v takom kolektíve, v takomto výbornom kolektíve, tak sa nám cne, ale toto je akože spolupráca s vami je výborná a lepšia zatiaľ v mojej kariére nebola. Boli nejaké kritické okamžiky, ktoré bolo treba nejak promptne riešiť, pretože ste vlastne tí, ktorí dohliadate na tú bezpečnosť? Čiže stalo sa niečo, keď treba naši cyklisti alebo podporovatelia niečo vykonali, alebo boli len krásne a veselé okamžiky? Zatiaľ celý priebeh od Tatier až po Trnavu, zatiaľ bez problémov, disciplína, ohľaduplnosť voči vám, voči bezpečnosti, ako nemám s tým problém, ani sme nemali zatiaľ celkovo žiadny problém s okolím, či vonkajším, alebo vo vnútri tohto kolektívu. Takže spolupráca výborná zatiaľ. No a ešte jedna otázka. Musím povedať, že polícia v mojich očiach úžasne stúpla po tomto týždni, taká vám 4. A tak sa mi natíska taká jedna otázka. Keby sme vyzvali predstaviteľov policajného zboru a bola by tá možnosť a šanca, išiel by si ty alebo niekto z tvojich kolegov s nami bicyklovať? Ja s touto myšlienkou sa pohrávam, čo sme začali v Tatrách, tak ma tak nahryzlo, že by som s vami, ako som cyklista, a chcel by som vyskúšať celú etapu od jedného bodu do druhého a prejsť celú takú etapu, alebo celý ten priebeh toho preteku a chcel by som si ho pocítiť na vlastnej koži. Mám tam aj ako ostatní kolegovia by tiež išli do toho, takže s týmto by nebol asi problém. Veľmi sa teším, ďakujem za rozhovor. Jarka, čo sa ti prehnalo v hlave, keď si sa dozvedela, že tvoja kamarátka Jarka chce ísť bicyklovať od Tatier k Dunaju? Že je asi bláznivá? To bolo všetko? Nie, to bolo asi moja prvá reakcia, že super, idem s tebou. A potom som rozmýšľala, že asi nám šibe. Mala si pocit, keď si sa túto informáciu dozvedela, že to bude ľahké a jednoduché, že to proste pôjde? Aké si mala predstavy vôbec o tom? Nepredstavovala som si, že to bude až takéto náročné, ale vedela som, že to dáme. Čo ťa o tom presvedčilo? Tvoja huževnatosť. Keď ťa vidím vpredu, ma vytáčaš strašne, tak ťa musím vždy dobehnúť. Ktorý okamžik bol pre teba najťažší? Najťažšie bolo asi odísť z domu od detí. A citovo tak najťažšie bolo, keď som... Ono to bolo najťažšie emocionálne, ale vnútorne som sa strašne tešila, keď som zbadala cedulu, že Trenčín. Koľkokrát sa ti podarilo emočne vypustiť slzy? Každý deň. Prečo? Lebo prekonávam svoje sily. Idem nad svoje sily. Čo budeš rozprávať ľuďom vo svojom okolí aj semkárom? Že som to zvládla, že dá sa to, len treba chcieť. Treba bojovať so sklerózou multiplex. Na budúci rok pôjdeš? Samozrejme. Dámy a páni, ako lekár som sa často stretával s ľuďmi, ktorí počuť sa zmenili v jednej chvíli, v jednej sekunde, uškodným ochorenia alebo vplyvom úrazu. Preto veľmi oceňujem pacientov, ktorí majú túto nejakú diagnózu a rozhodli sa takýmto spôsobom prezentovať aj to, čo sú schopní pri svojom ochorení, hlavne preto, že pre niektorých je veľmi ťažké urobiť aj jeden krok. Všetci dobre vieme, že jedná sa o chronické ochorenie centrálneho nervového systému, konkrétne je to zápalové ochorenie, kedy je vlastne porušený obal nervového vlákna a vlastne tie synapsie alebo tá elektrická energia, ktorá prebieha, je o mnoho pomalšia.
Poviem to veľmi jednoducho, za normálnych okolností ten prenos vzduchu je 400 km za hodinu, pri ochorení je to 4 km za hodinu a teraz v tejto súvislosti ma napadlo, že som sa dozvedel, že tá trasa bude mať dĺžku 331 km. Samozrejme, ja sa zúčastním tejto etapy, ja verím, že tento prvý ročník bude veľmi úspešný a taká motivácia do druhého ročníka, že tá etapa by mohla mať 400 km budúci rok. Slovensko je veľmi veľká krajina, takže ja si myslím, že 400 km by sme našli. Mám taký pocit, že ministerstvo stojí za nami a že aj takýmto spôsobom nám dáva najavo, že je tu obrovská možnosť liečby. Sme na špičkovej európskej úrovni, čo sa týka poskytovania zdravotnej starostlivosti voči pacientom so sklerózou multiplex. Ja by som veľmi rád poďakoval pani predsedničke občianskeho združenia Sklerózy multiplex nádej, že takouto neformálnou, nenútenou formou na pôde ministerstva zdravotníctva vlastne prezentovala celý ten projekt, pretože veľakrát sme svedkami toho, že sa stretávame a veľakrát to, že im vyzerá, si nevieme oceniť svoje zdravie. Sme veľakrát horčovití a my tu s takouto ľahkosťou si to všetko vlastne dopísali, tak ešte raz vám prajem, aby akcia bola úspešná. Ďakujem veľmi pekne. To si môžem dať dole, nie? Kľudne môžete. A ja neviem asi ani. Robím to prvýkrát, takže... Dobre vidíte na schody? Ja vidím dobre. Uvidíme, či dobre vidím, keď vyjdem. A teraz sami vidíte, akým spôsobom používa nohy. A to je presne ten spôsob, že my nemáme vôbec tú stabilitu. A preto aj tak pomaly chodíme. Skúste si treba s rukami za hlavu, že či by ste si dokázali umyť hlavu napríklad. Skúste povedať pocity, aké pri tom máte. Samozrejme, pocity mám také určité neistoty, ako ste dobre povedali, záleží od toho, ako ten oblek je kvalitne zafixovaný. Keďže som možno trošku silnejší, takže tá fixácia ľahky, ktorá má byť, ju silou možno premôžem. Čo sa týka tej nejakej citlivosti, samozrejme z tých rukavíc je znížená. Aj teda tá chôdza, čo týka zafixovania v kolenách a všetko to, by som povedal, ten komfort alebo diskomfort spôsobujú aj tie okuliare, cez ktoré neveľmi dobre vidím. Tak áno, sadnúť by som si vedel, keď som vyšiel. Radšej neskúšam, aby som to nespadol. Je to samozrejme komplikované. Třeba tie symptómy, ktoré som to spomínal, tak ja som cítil, že to sú stúhnuté z neistota. To som rozlišal jedno tak ďalšie vníma, alebo ďalšie jedno tak nemá prístupy, že kombinácia nie je čo týka stredov, alebo čo sa týka stoličky.